Dámy, je to tu! Ladies Gym Fitness Centrum v Martine, len pre ženy. Nájdite nás na Facebooku ako Ladies Gym. Informujte sa na 0944 44 99 99. Ladies Gym, to je príjemné prostredie, moderné strojové vybavenie, odborný prístup profesionálnych osobných tréneriek a fitness inštruktoriek, možnosť individuálnych tréningov, ale hlavne čisto ženská spoločnosť. Ladies Gym Martin 0944 44 99 99.